a na týchto 10 lístkov môže teda kdokoľvek prísť. Ľudia si sami zvolili systém, že čakajú už pred bránami nemocnice, aby v úvodzovkách boli prví a začali sa zapisovať na nejaké imaginárne čakacie listiny, ktoré si sami zriadili. Nikto z nás tým nemá nič spoločné. A teda nejakým spôsobom sa dohadujú, kto bude prvý, druhý, tretí. A poviem ale rovno, že mesačne sa stane 4-5 krát, kedy sa nevyčasujú ani títo desiati. Čiže to nie je denný problém, ako to bolo napísané. Stáva sa, že príde 12, 13, 15 ľudí a teda tých 5 ľudí sa nedostane na ambulanciu v daný deň. Ale sú tu dni, kedy príde 6 ľudí, 7 a ostávajú voľné časenky. Mali sme rôzne systémy v nemocnici a rôzne systémy priamo u doktora Bakalu. Či sa písalo na papier priamo pred ambulanciou a ľudia sa tam divne bili. Či sa rozdávali lístočky a ľudia ich odsudzili, poviem to tak. A potom s nimi chodili po iné dni, akože majú číslo 2 a podobné veci. Či sa dávali karty a ľudia si ich proste jednoducho pred ambulanciou premiestňovali, vyhadzovali, odsudzovali, len aby oni boli prví. Ani jeden z týchto systémov nemal reálnu podobu. Takú, aby nedochádzalo ku konfliktom, aby nedochádzalo k nejakým nepríjemnostiam. Problém je v tom, že je nedostatok špecialistov. Ak sa pozriete na elektronické objednávanie okolitých neurologov, ktorí sú privátni, a dostanete termín niekedy v polovici oktobra. Neexistuje sa objednať na skorší termín. Pretože nemá. Pretože je vyčasovaný. Toto si môžu dovoliť privátni doktori, ktorí nerobia akutnú medicínu. Čo urobíte s tým, keď dnes v noci vás sekne v krížoch, ráno vstanete zlomený v páse a otvoríte si internet a dostanete termín 15. oktober. Kam pôjdete? Ak doktor Bakala začne proste objednávať alebo preberie systém elektronického objednávania, pretože ja to mám s tým 25x30 možno odkonzultované, títo ľudia sa už nikam nedostanú. Vôbec nikam. Proste nemajú šancu byť ošetrení v daný deň. Tuto sa mu stane síce, že možno deň čaká, dva dni čaká, ak sa teda naozaj nedostane v ten daný deň na vyšetrenie, ale sa tam dostane. No, vysvetlil to celkom rozumne. Ja si myslím, že všetko je v poriadku, len teraz okrem pár vecí, ktoré som si ja všimol, ak ma zalomí teda, a tak budem 2 dni zalomený v roku 2019. Ja sa pýtam pani Kalavskej, že prečo tam nedajú teda ešte jedného lekára? A ak ich je málo, tak prečo tých lekárov nezaplatíte? Alebo ste nejakým spôsobom odstúpili alebo odskočili od vami proklamovanej a teda chválenej a vyzdvihovanej trhovej ekonomiky a mne ste to zase nepovedali? Tak toto je. Prečo teda? O tom, že nie je nedostatok špecialistov, som robil relácií, ja neviem, 5 ich tam je u nás v archíve, že nie sú špecialisti a nie sú zaplatení, ak chcú po nich nejaké psie kúsky a od ortopeda posielajú a očného na obhľadanie mŕtvol a kdejaké psie kusy, pretože veľký manager tam bol, teraz je tam iná managerka a nikto s tým nič nerobí. Ja sa pýtam, prečo tam nie je ešte jeden neurológ? A prečo im nedáte dvojnásobné platy? A keby málo pani Kalavská začala fňukať, že ona nemá peniaze, ja to nie som od toho, aby som iba kritizoval. Ja hneď viem dať aj riešenie. Peniaze viem presne, kde ich nájdem, teda kde ich ona nájde. Jej kolegyňa, ministerka Lašáková, ušetrí tento rok, tak nech dá na neurologov, aspoň do tej považskej. Lašáková stopla financovanie projektov LGBTI komunity, lebo to je niečo nehorázne, to ja neviem, čo z tohto bude.
No to sme zrejme naštvali nielen celú Európu, ale asi aj celý svet. Novinári to dajú asi a rôzne lobistické skupiny riadne vyžrať tomuto homofóbnemu Slovensku. Niečo ti poviem, jak som prečítal tú titulku, kúkam túto spod okna kamaráde a radiátor na mňa veľmi škaredo zazerá. Musím sa otočiť nejak, aby som nevidel. Diskriminuješ radiátory, no. Čo sa ja čítam správy, daj mi pokoj. Radiofób. Projekty predložené organizáciami zastupujúcimi LGBTI, ABCDF až po Z ľudí v dotačnom programe pre oblasť kultúry z nevýhodnených skupín obyvateľstva nedostanú finančnú podporu. Mňa by zaujímalo, čo je na takomto radiátorovi znevýhodnený? Ako on je znevýhodnený? Hej, by ma zaujímalo. Nech sa mi ozve nejaký radiátor a nech mi povie prečo a z akého dôvodu je znevýhodnený. Ako agentúru SITA informoval výkonný riaditeľ iniciatívy Inakosť Martin Macko, neveľký medveď Macko, rezort nepodporí ani jeden projekt, a to napriek tomu, že udelenie dotácií týmto projektom navrhla odborná hodnotiaca komisia. Odborná, to bolo asi samý Dajga radiátor. Podľa iniciatívy ide o osobné rozhodnutie ministerky kultúry Ľubice Lašákovej. Inakosť takisto upozornila, že ministerstvo do budúcnosti podmienky dotácií zmenilo tak, že podpora projektov LGBTI, ABCDEF organizácií nebude možná vôbec. Ministerstvo kultúry zverejnilo 2. maja nové podmienky dotačného programu pre oblasť kultúry z nevýhodnených skupín. Píš mi, ak si radiátor alebo lesba, píš mi, ako si znevýhodnený, lebo ja to chcem vedieť, lebo takéto správy, to ja mám z toho iba zmetok v hlave, ako ste znevýhodnení. Skupina obyvateľstva. Bez akejkoľvek konzultácie, avizovania či diskusie s dotknutými subjektmi zásadne a brutálne, a o tom vy niečo viete, obmedzilo aktivity, ktoré je možné financovať. V budúcnosti tak už nebude možné financovanie nielen všetkých spomínaných aktivít LGBTI a ABCDF organizácií, ale ani väčšiny ostatných organizácií, ktoré boli od roku 2004 financované z tejto výzvy. No, neboli financované z tejto výzvy. To, že ty si mohol v Bratislave na Hviezdoslavom námestí po obede o jednej behať s holou ryťou, som financoval ja, nie táto výzva. Ja som ti to financoval a som rád, že to už nebudem financovať, tvoje behanie s holou ryťou po meste za bieleho dňa. Nemám na to náladu. Konštatuje teda Macko stanovisku, ktoré podpisujú iniciatíva Inakosť, Dúhový Pride, Bratislava a divadlo, čo to je? Aha, no mantinels, hej. Akože asi bez mantinelov. Ministerstvo kultúry vyzývajú, aby zdôvodnila svoje konanie, zrušila aktuálnu výzvu a začala rokovať s dotknutými organizáciami o ďalšom fungovaní dotačnej schémy pre oblasť kultúry z nevýhodnených skupín obyvateľstva. No a už vyše 10 ročie sa LGBTI, ABCDF organizácie uchádzajú o podporu pre svoje kultúrne aktivity z dotačného programu kultúry z nevýhodnených skupín na ministerstve kultúry. Urobili tak aj vo výzve tento rok, keď žiadal o podporu 8 projektov, medzi nimi aj filmový festival Inakosti a Dúhový Pride Bratislava. To sú tí, čo behajú s holou ryťou po meste za bieleho dňa. V priebehu apríla 2019 zverejnilo ministerstvo kultúry výsledky posudzovania dotácií a rozhodlo sa nepodporiť ani jeden z 8 projektov, ja neviem, ako si to mohli dovoliť, organizácií iniciatíva Inakosť, Dúhový Pride Bratislava a divadla, teda No Mantinels, alebo neviem, čo to, jak sa to volá. Ako dôvod uviedlo nedostatočnú kvalitu a výsledky posúdenia odbornej komisie. Roky neboli s našimi projektmi väčšie problémy a napríklad filmový festival Inakosti bol podporovaný z tej dotačnej schémy každoročne od roku 2008
Preto nám prišli zverejnené výsledky a ich odôvodnenie zvláštne. Vyžiadali sme si preto všetky materiály odbornej komisie na základe zákona o slobodnom prístupe k informácii, dokumentov, jasne vyplýva, že odborná komisia navrhla na podporu 6 z 8 projektov. No, dobre, bránia sa, stopla, v krátkosti, stopla im peniaze, ministerka, naše peniaze. Neviem, čo sa jej stalo, ale tak ako fajn, kto som ja, aby som súdil za to, že nerozhadzujem moje peniaze na deviantné veci, ale tak ako fajn. Ale pozrite sa, pán Fico, pán Kaliňák a pán Lajčák natlačili do tejto bandy, nie len do týchto LGBTI, ABCDF, ale do tejto bandy slinečkarskej, natlačili 100 000 eur z našich peňazí. Až ich vyzbrojili na tak dobre, že potom prišli a osekali im hlavy. Hej. Takže ako takýmto spôsobom sa samozrejme... O teraz viete, že pán Pellegrini, on je veľký kamarát s týmito Zomri. Hej. Ja viem, že on chce byť cool, pán Pellegrini, ale... Aj free, aj in. Aj in, aj... Všetko treba byť aj free, aj in, aj cool. Také sú dnes trendy. Buď rád, že máš takéhoto trendového premiéra, že s teroristami, ktorí majú tašky na hlavách a v hlavách, nechcem čo povedať, namiesto mozgov, to sú pre ňoho partneri. No, to sú možno jeho partneri, neviem akí, ale to sú tí ľudia, ktorí idú jeho alebo tá strane, ktorej je členom pokrku, ale tak možno pán Pellegrini si to nevšiel, alebo hľadal niekde nožík, aby mohol spáchať teda to harakiri konečne. Takže fajn, však ako dobre, veď fajn, smeráci robia jednu a tú istú chybu dokola si myslia, že môžu sedieť na 10 stoličkách, budú s každým kamaráti, ako taký psychopat, no ale že viete, ako to je, ja som to smerákom vysvetloval, s bolševikom sa nikdy nedohodneš, a ak sa dohodneš, tak si môžeš byť 100% istý, že bolševik, ako náhle, nie že sa otočíš chrbtom, len pohľadom mu hneš, a už ju máš medzi lopatkami. Už ju máš tam, kamaráda, aj nevieš ako. Takže, ak si niekto myslel, no však tam, pozrite sa, aha, tam je, pozrite sa, jak dopadol Kaliňák, jak dopadol tento nešťastný Fico. Hej. To je príklad toho, hej, keď sa ty nejakým spôsobom chceš s bolševikmi dohodnúť. Takže, toľko k tomu. Keď si už hovoril o týchto peniazoch, znevýhodnení, takzvaní znevýhodnení, ale veď devianti majú svoje lobistické skupiny. Máme tu filantropa, ktorého meno sa nevyslovuje, alebo ani neexistuje. Ten dáva prostriedky na všetko možné. Tak prečo cicajú zo štátneho rozpočtu? Veď väčšina ľudí nie je za to, čo presadzujú oni. Ale majú filantropov a majú svoje zdroje. Lady Gaga je milionárka, Madonna je milionárka, na každom kroku obhajujú LGBTI. Nech si požiadajú od nich o grant. Ja si myslím, že zo pár drobných pre slovenských znevýhodnených nemôže robiť problém Lady Gaga alebo Madone. Alebo potom nech idú do Kalifornie, do Hollywoodu a tam teda zrejme budú dostávať pravidelne prostriedky. Treba hľadať tieto prostriedky tam, kde sú. My nie sme bohatý štát, väčšinové obyvateľstvo má problém, my nemáme na lekárov, zdá sa, to, čo si popisoval, ten problém. Nie som ja odborník na zdravotnícky systém a to, ako tam funguje, ale tie výsledky sú katastrofálne. A čo je na tom najdôležitejšie, vždy sa rieši problém, až keď nastane. Tak tie múdre hlavy, ktoré sa vyznajú v zdravotníckom systéme, niečo takéto nepredpokladali, že toto môže nastať. Navyše, ako sa ľudia správajú, to, čo sme hovorili aj včera, je to v ľuďoch, že si kradnú tie lístky, predbiehajú sa, strkajú, konflikty sú. To je zase kultúra každého z týchto ľudí, ktorí sa správajú tak, ako sa správajú. Ale na druhej strane je ten systém, ktorý má byť nastavený tak, aby sa ľudia medzi sebou nepožierali a tí, ktorí narúšajú ten systém, budú niesť následky. Prečo preventívne nemyslí niekto na to, že môže nastať takáto a takáto chyba, neviem, napríklad v jadrovej elektrárni, preventívne, aby niečo nenastalo, tak takisto aj v tomto zdravotníckom systéme, keby sa netuneloval, nerozkrádalo, ako hovoríš, nie sú peniaze, tak tam nie sú peniaze. Už sú. Ale peniaze sú. Už sa nebudú lakovať radiátory. Že peniaze nie sú. Sú. Nie len na Slovensku, sú v Európe, sú na celom svete, len sú čudne prerozdeľované.
Keď treba, tak sa papieriky vytlačia. Fed vie o tom svoje. A Európska centrálna banka, akože peniaze nie sú. Sú. Len niekto o tom rozhoduje, niekto to prerozdeľuje a ten, opäť sme pri systéme, a tentokrát spoločenský systém, ekonomický systém, celosvetový globálny ekonomický systém funguje tak, ako funguje. A toto sú všetko výhovorky. A za to nemôže ani ten riaditeľ, ani ten lekár, už pacienti vôbec nie. No ale my riešime problém dotácií, tak tí, ktorí majú, nech prerozdeľujú. Nech sa páči Hollywood, tam sú najväčší bojovníci, môžu byť filantropmi. Len im dať možnosť. No, ešte keď sme pri tom zdravotníctve, tak poďme sa pozrieť teda na rásochy. S búracimi prácami v plánovanej nemocnici na bratislavských rásochách by sa malo začať najneskôr dokonca na konci júna. Zmluvu o zabezpečení prác so spoločnosťou Metrostav podpísala dnes priamo v areále ministerka zdravotníctva Andrea Kalavská. Smeráčka. Za účasti premiéra Pellegriniho, tiež smerák. Kalavská avizovala, že do 10 dní vyhlási súťaž na projekt nemocnice. A k tomuto sa vyjadroval Pellegrini a zase ja potom vám poviem, čo si o tom ja myslím, ale vypočujte si teda pána premiéra. Transparentnosť je samozrejme mega dôležitá a nikto nesmie zneužiť verejné zdroje nejakými priamými zákazkami, dohadzovaním niekomu inému. Ale rozumiete napríklad pri nemocnici? Prečo by nemocnicu nemal nakresliť niekto, kto ju najlepšiu nemocnicu v Európe, čo ja viem, pred pol rokom nám naprojektoval? Prečo by sme rovno nemohli zavolať toho najlepšieho a povieme, poď nám aj ty túto bratislavskú nakresliť? Ideme sa hrať na tender, kde sa nám poprihlasuje, ja neviem kto, či vôbec niekedy nejakú nemocnicu kreslil, viete? A to je zase, a zase to tu budeme rok a pol riešiť, mňa to unavuje, ale samozrejme vždy budem ctiť európske smernice, transparentnosť a tak ďalej. No, ono je fajn, že budeš ctiť smernice a toto. To, čo povedal na začiatku, je samozrejme pravda a bolo by to krásne. Keby ste neboli jedna banda psychopatistických, dobre som to povedal snáď, hej, jedna banda kleptomanov. Hej. Preto je celý ten systém tam proste vsadený, aby tú najväčšiu, keď už máš tú najväčšiu chuť na tú kleptomániu, aj, tak ťa ten systém nejakým spôsobom zastaví, ale nie vždy, samozrejme, že to obchádzajú, lebo viem, poznám starostov na Slovensku, viem, čo sa robí, viem, čo sa deje. Aj. A že to je niekedy, niektoré tie veci sú na trestné oznámenie, ale kto to bude vyšetrovať, keďže to smeráci podpisujú a nepodpisujú. Však aj tí istí smeráci, ktorí majú na starosti ministerstvo vnútra. Aj, tak ako prečo by sme mali svojich nejakým spôsobom naháňať. Aj, dnes, no to je jedno, to vám poviem inokedy, ale tiež tam na okresnom úrade v Bratislave tiež proste firmy podplácajú ľudí a robia si, čo chcú a obštrukcia, vymýšľajú si. Ale prečo nie? Veď môže. Veď nikto ho nenaháňa. Veď iné starosti majú policajti, hej, si myslím, ja podľa toho, čo vidím. Takže áno, bolo by dobre samozrejme dať nejakému malému týmu, nech teda nájdu nejakých, čo pred porokom, pred rokom urobil špičkovú nemocnicu, pozrieš sa na to, zavoláš si troch, štyroch, vyberete a z toho potom môžete nejakým spôsobom osloviť ich a vybrať. Jasne, bolo by to rýchle, bolo by to efektívne a bolo by to možno asi najlepšie a nebolo by to niečo, čo ti bude padať za 10 rokov na hlavu. Hej. Možné to je. Lenže bohužiaľ, ten systém je tam vložený práve preto, že historicky ste všetci, a to je jedno, z ktorej strany si tam bol, ste dokázali, že iba kradnete a nič inšie. Pri prvej príležitosti, keď sa niekto nepozerá, šup, a už tam ide ručička a už idú milióniky hore dole prefakturovať, pýtať 50% a neviem, čo ešte robíte. Hej, a ešte potom aj na DPAčkách ťaháte peniaze. Takže áno, pán Pellegrini, bohužiaľ, možno treba tam vyhádzať tú bandu kleptomanov a dosadiť to, alebo obsadiť to slušnými ľuďmi. Možno by to šlo rýchlejšie. Ale s takými to, čo sú tam teraz. Ale skutočne slušnými, nie tými slušnými, ktorí sa označujú za slušnými. Na tých som nemyslel, na tých nemyslím nikdy, bohužiaľ, taký som ja hrozný. No takže ako áno, jasne, dá sa, všetko sa dá, ale musíte tam dať normálnych ľudí a historicky nemôžu mať za sebou také kauzy, jak máte vy a vaši predchodcovia. Však, dajme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna.
vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny. A, lebo než ťa nechám hovoriť, ale ešte jednu vec, dve veci vlastne chcem. Zhrozol som zistil, že začiatok nie je nahratý, prvých 10 minút to je, keď som čítal tých nešťastníkov, jak hlasovali, ale ja dám tam linky do archívu, takže budete si to môcť pozrieť potom. A môžete si to preklikať, keď skončí relácia. No a zabudol som ešte, Ľubo, na jednu správu. A viem, teraz niektorých podrážim, ale ja vás nechcem drážiť, ja vám iba idem prečítať správu. Rezort ruskej diplomácie. Nie je denník Pravda, nie je Jožko Mrkvička, nie je Lichtner, nie je Huďo. Rezort diplomácie ruskej. Hej? Len keby ste chceli vypisovať potom nejaké zvláštne veci. Hej? Bavíme sa o tom, ako čo sa vyjadril rezort ruskej diplomácie. Sa veľmi kriticky vyjadril o ľudovej strane Naše Slovensko, vedené Marianom Kotlebom, vyplýva to z tohoročnej hodnotiacej správy Ministerstva zahraničných vecí, ktorá sa zaoberá velebením nacizmu, šírením neonacizmu a iných foriem rasizmu, rasovej diskriminácie a xenofóbie. Moskva ho zverejnila 6. maja tohto roku, denník Pravda teraz ako prvý na Slovensku poukazuje na tento dokument. Správa najprv oceňuje, že štátne orgány na Slovensku si pravidelne dôstojne pripomínajú obete druhej svetovej vojny, vyzdvihuje, že oficiálni predstavitelia kladú vence k hrobom a pamätníkom sovietských vojakov, ktorí položili život v boji proti fašizmu aj na našom území. Toto mi už znie, Ľubo, ako keby to z Tel Avivu vyšli tieto správy. Dokument ruskej diplomácie sa v jednej časti zmieňuje o SNS ako jedinej registrovanej strane na Slovensku, ktorá otvorene sleduje extrémistické myšlienky s prvkami rasovej nenávisti. Zvlášť používa protiromskú rétoriku. Správa upozorňuje, že Kotlebovci stavajú na národnom socializme, za ktorého príklad si berú profašistický vojnový slovenský štát. No, takže takáto správa prišla z Ruska pre tých voličov SNS, ktorí ste rusofilovia a tak milujete Rusko, tak nejak si to teraz v hlave usporiadajte, ako chcete. Ľubo, čo máš ty na ve? To, čo si naznačil ešte k tejto správe, ako keby z izraelskej ambasády alebo z americkej. Treba k tomu uviesť dve veci. Teraz sa vytočia postrop nekritický rusofili, aby som skôr povedal sovietofili a všetkého, čo Rusko malo rôznu históriu a minulosť. Od cára cez dočasné vlády po komunistický režim až po dnešného Putina. Všetko nekriticky obdivovať, to je rovnako chore ako nekritické amerikanofilstvo. V prvom rade doteraz bol predsa Kotleba a SNS označovaní div, že nie sú financovaní z Ruska, že sú Putinovci, oceňovali tie kroky, ktoré sa robili v Rusku k rôznej tej problematike od multikulty cez LGBTI, otázka Krymu, otázka Ukrajiny a nebol žiaden problém. Naopak, naši slniečkári, progresívci a US lokáji mali ten problém, že či to nie sú Putinové nástroje. Teraz zase počujeme kritiku z ruskej ambasády, čo takisto môže byť hra. Progresívci a US lokaji a eurolokaji povedia, že to je len navonok. Ako každý má teraz milión hypotéz k tomu. Takže na jednej strane bol doteraz ako Putinovec a Putlerovec a neviem čo všetko. Teraz sa to obrátilo, no ale druhý faktor, ako hovorím, všetkých týchto sovietofilov a obdivovateľov, nekritických obdivovateľov, to možno vytočí. To je to, čo si na začiatku povedala, ja to zopakujem. Keď Američania strkali nos do toho, ktorá strana je tu správna, ktorá nesprávna, ako to tu má fungovať, aký trh, aké investície, čo sa má v médiách uvádzať, kedy dúhovú zástavu viesiť, tak ruská ambasáda tiež nech sa nestará do našich pomerov, do našich politických strán a do našej histórie. Oni majú svoju históriu, my máme svoju. Áno, na druhú svetovú vojnu môžeme mať rôzne názory, ale ja si myslím, že toto bolo úplne zbytočné vyhlásenie. Komu sa chceli zavdečať, by ma zaujímalo? Neviem komu, alebo komu nahnať nejaké politické body, lebo Danko vo veľkom kritizuje teraz zase ruská ambasáda, takisto ďalší tábor Kolár, ktorý sa pchá k Salvinimu, takisto kritizuje. Takže z SNS sa stal fackovací panák a každý je odborník, každý posudzuje a dospieva k takému záveru, že toto je jediný problém Slovenska a žiaden iný. Jedine SNS a Kotleba, ináč na Slovensku, teraz si celý čas hovoril o zdravotníctve,
ale práve chcem na to nadviazať, že ale čo tam po zdravotníctve? My máme najväčší problém extrémizmus. Čo sa priznal teda aj Nicholsonová, hlavne pravicové. Ultraľavicový neexistuje, pochopiteľne. Ani iné druhy extrémizmu. U nás je najväčší problém, kto je fašista, kto nie je fašista, kto je veľký fašista, kto je malý fašista, kto je antifašista. To je najväčší problém v našom štáte. Nie zdravotníctvo. A ruská ambasáda nech sa stará o svoju politickú scénu. To je jeden. A takisto, pokiaľ ide o históriu, nech si každý štát pozrie do vlastnej histórie. Minule sme spomínali, ako slovenskí vojaci prichádzali znechutení z toho, čo videli ako v Poľsku a na Ukrajine, čo stvárajú agenti NKVD. A čo stvárajú príslušníci Červenej armády aj s nevinnými ľuďmi. A to nemá nič so slavianofilstvom, to nemá nič so Štúrom, ani odkazom na to, čo sa dnes deje v Rusku alebo na Putinovú politiku. Tak, ako to zaznelo aj v druhej svetovej vojne a v našej relácii, keď je niečo svinstvo, tak je svinstvo. A mučenie a triznenie civilistov, lebo som posadnutý nejakou sovietskou demagógiou a by som povedal patologickým leninizmom a všetci sú nepriatelia a nepriatelia pracujúceho ľudu, to je rovnaká úchylka, ako dnes predstavujú neomarxisti. Takže treba si to aj takto poprepájať, ale v poriadku, no veď vydali vyhlásenie. Ale že by sme teraz obdivuhodne pobehovali so zástavami, s kosakom a kladivom a tvrdili, všetko, čo od nich vyjde, je správne. No nie, považujem za nenormálne, keď príde Duleba pred ruskú ambasádu a narieka tam, že anexiou Krymu na základe referenda, na základe udalostí, ktoré boli na Ukrajine, to je jeho pohľad, že anexia, pripojenie k Rusku na základe dobrovoľnosti a rozhodnutia. Sa zmení história, už nič takéto nebude a teraz tam Dulebovci a Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku šaškujú pred ruskou ambasádou, lebo sa zmenili dejiny. Nikdy nešaškovali pred izraelskou a americkou. To je jeden extrém. Ale ďalší extrém je zase, a teraz čože to vydala ruská ambasáda? Tak nech si vydala teraz, čo budeme zase oslavné ody na to, čo vydali. Takže trošku toho nadhľadu a triezvosti treba na touto situáciu a nekláňať sa žiadnym okupačným vojskám ani žiadnym nátlakom, či už z východu, alebo zo západu. Preto to ja... ťažké, preto je... malý štátik, ale hrdosť nadovšetko. Preto ja hovorím, že ako na tých Rusákov ako v kľude ako a striezvo, lebo ja som to čítal, veď si to počul, veď to je, ja ti vrajím, to je, keby sionisti nám poslali niečo. O, dobre, radšej, dobre, že toto robíte, to je fajne, to je fajne, že toto robí, a toto, a dobre to robí, a toto musíte robiť, a robíte to, tak to sú dobrí, no. A zbierať ľudí po uliciach a napchávať ich do vagónov, lebo v gulagoch nemajú dostatočný počet ľudí a musíme odviesť toľkých a toľkých nepriateľov a kolaborantov, tak aj náhodných ľudí bez toho, aby niečo zavinili alebo sa ani ničoho nedopustili, napchať a odviesť na Sibír a do gulagov a tam ich týrať, tak to tiež nie je. Nehovoriac o ďalších veciach, áno, robili to všetci, znásilňovačky, kradnutia. Tak keď si budeme vyčítať všetko možné, tak radšej si nedávajme žiadne vyhlásenia a starajme sa o to, aby sme vychádzali so susedmi dobre. Otázka je... Majú problém s Ukrajinou, tak neviem, z akého dôvodu sa teraz starajú o politické strany na Slovensku. Ale to je ako vec názoru. Každý si to môže vnímať. Otázka je, či ťa títo rusofilovia počuli, keďže sú tak hlboko zastrčení v tých ruských zadkoch, ale dúfajme, že hej. Nemali by byť ľudia zastrčení v nejakých otvoroch, ako hovorím, ani proamerických, ani, skôr by som to nazval, prosovietských, lebo oni riešia problém, ktorý bol za Sovietskeho zväzu a s bojom proti fašizmu. Dnes už má fašizmus úplne inú podobu. A môžeme sa vrtať v minulosti. Pozrieme sa na súčasnosť. Tu máme súčasnosť, ako sa slušne medzi sebou požierajú, v tomto prípade Inštitút ľudských práv Peter Weissenbacher a Lucia Nicholsonová, kto je teda fašista, kto nie. Pretože Inštitút ľudských práv má svoju stránku, na ktorej varuje pred tým, kto kandiduje do Európskeho parlamentu. Ich tradičným terčom sú ľudia z LSNS, ale objavil sa tam aj Jan Figel, opodstatnenie, ktorý ako eurokomisár si kúpil štvorizbový byt za 1800 eur. A nie, on je iba šikovný, Ľubo. On je šikovný. To je jeden faktor. Ale im sa hlavne nepáči, že je proti dúhovým pochodom. To je zase iná stránka veci. Ale Figel, keď už chce niečo kritizovať, musí začať od seba. No ale teraz sa na tomto zozname, pozor, kto kandiduje, ocitla bojovnička za práva menšín.
za cigánsku otázku a ocitla sa tam Lucia Ďuriš-Nikolsonová, podpredsednička NRSR zo Slovenskej arabskej strany, pretože prišla so zákonom o sterilizáciách. A Weissenbacherovci, najväčší to bojovníci proti fašizmu, to dali do súvislosti, že zákon o sterilizáciách sa bude týkať najmä rómskych žien. A Nikolsonová oponuje, že je to nezmysel, ale už je na zozname teda medzi tými najhoršími, ako keby ten zákon, s ktorým prišla, sa týkal cigánskych žien. O čo ide? Je tu návrh, aby boli dobrovoľné a bezplatné sterilizácie po 4 deťoch. Aj pre mužov, aj pre ženy. Nikolsonová sa oháňa tým, že je to v súlade s medzinárodným dohovorom, v ktorom sme sa zaviazali, že sprístupníme všetky služby reprodukčného zdravia pre všetky sociálne vrstvy obyvateľstva. Ako jednu z foriem antikoncepcie. Sterilizácia stojí od 350 do 500 eur a množstvo ľudí si ju nemôže dovoliť. Takže na základe dobrovoľnosti, či už ženy, či muži, bez ohľadu akejkoľvek diskriminácie na ich sociálny status alebo farbu, ktokoľvek teda môže byť sterilizovaný, by mal byť a dobrovoľne a teda bezplatná sterilizácia. No, Inštitút ľudských práv veď trafená hus zagágala. Veď keď sa bavíme o sterilizáciách, no tak koho sa to asi najviac týka? Kto sa nepričetne rozmnožuje? A to nie je znevažovanie, to je konštatovanie faktu. Buďme konkrétni, keď hovoríme o väčšinovom obyvateľstve alebo o bielých ľuďoch, veď tí už pomaly nechcú mať deti. Majú jedno dieťa, najvyš dve. Kde tu už vidíte bielú rodinu s tromi alebo štyrmi deťmi? Väčšinou sú to ľudia, ktorí sú silne kresťansky založení. To je jeden faktor, ale tých nie je tak veľa. Alebo dokonca potom je extrém z vyspelej západnej civilizácie, kde sa dávajú sterilizovať, aby zachránili planetu. Minule sme spomínali hnutie Birth Strike, čiže štrajkujem proti narodeniu, aby tie deti neboli ďalšou záťažou pre planetu. Ale všimnite si, kto o tom najviac hovorí. Biele obyvateľstvo. Netvárme sa, že sme všetci Európania a teraz neexistuje tu nikto, lebo bieli ľudia neexistujú. Lebo keď poviete bieli, tak už je to rasizmus pomaly aj v súvislosti so snehom. Ale černosi nemajú tento problém. Ani Arabi nemajú tento problém. Aj v európskych krajinách. Tí nepozerajú, čo bude s planetou alebo na sociálne dôsledky svojho rozmnožovania. A u nás máme tiež etnikum, ktoré nedá 350-500 eur, aby nepripravovalo budúcnosť svojim deťom v nejakých osadách vedľa odpadkov, ktoré musí niekto vyvážať, pracovať a študovať. A všetky tieto veci, ktoré sa týkajú väčšinového obyvateľstva, takisto aj väčšinové obyvateľstvo má svoje asociálne vrstvy. Každý národ má svoju asociálnu vrstvu, ktorí nech sú akékoľvek podmienky, budú kašľať na prácu, na osobný rozvoj. Ale to má každý. No ale potom sú etnika, kde je to špecifický jav, mimoriadne rozšírený a za 10 ročia nie a nie prekonaný, či tu bol socializmus, či je tu kapitalizmus, či je tu liberálna demokracia. Takže áno, trafená zagágala, keď Weissenbacherovci majú obavy, že sa to bude týkať cigánov. No tak v tomto vývoji populačnom je to najviac pravdepodobné. A keď sa Nikolsonová takisto oháňa, ale to je pre všetkých, tak tiež musí vedieť, o čom hovorí. Áno, viac ako 4 deti, ako hovorím, viac ako 4, kto má viac ako 4 deti a po 4 deťoch. A v tej kultúre cigánskeho etnika to ich rodinné a láska k deťom, kto je v detských domovoch v masovom meradle? Kto sa v osadách povaľuje, najnovšie týra psov a má rôzne zábavky, respektíve v školách mláti bielých? Kto? Tak to nie sú ojedinelé prípady, to je jav, ktorý treba riešiť a netváriť sa, že nevieme, o čom hovoríme, len tak opatrne našlapovať. My nevieme o etnikách, o iných spoločenstvách, o iných náboženstvách. To sa týka Slovenska a nášho etnika. V inom meradle Číňania si urobili takýto poriadok s vlastným národom. Ale netvárme sa v rámci Európy, že ako narastá populácia, medzi akými etnikami, medzi akými skupinami obyvateľstva a tí vám zvysoka kašľu na nejakú planetu, alebo na nejaké sociálne následky svojho nepričetného rozmnožovania sa. V štýle, ako to bolo v Kosove, pobijeme vás vtákmi. Aj takto uvažuje určitá časť obyvateľstva. Ale Nikolsonová s Weissenbacherom sa budú dohadovať, kto je fašista, kto nie, kto škodí Romom, kto neškodí, kto pre nich čo robí. No, fraška, ktorá by možno nestala za pozornosť, lenže od rána do večera počúvame o extrémizme a týka sa to európskych parlamentných volieb, ktoré budú teda budúci týždeň. A potom tu máme
zase takú perličku, mainstreamové blúdy a masáže. Ak by ste nevedeli, rozmazáva sa to vo veľkom. Aj dnes bola k tomuto správa, čo sa dopustila Lepenová. Mnohí poznáte symboliku OK, ako sa ukazuje. U nás to nie je tak rozšírené, ale cez tie filmy, rôzne americkú kultúru a hry. OK, to spojenie ukazováka a palca do kruhu a vystreté tri ostatné prsty, znak OK. Všetko je v poriadku. Najnovšie je to znak nadradenosti bielej rasy. Takže pozor, viem, že u nás sa to bežne neukazuje, ale náhodou keby, pretože mainstream prišiel s tým, že Marine Le Penová, ako vieme z najnovších hypotéz, možno a pravdepodobne takisto pestovaná opozícia, šéfka strany Národné združenie, bola teraz v Estonsku, odfotografovala sa s miestnym aktivistom konzervatívnej ľudovej strany EKRE, ktorá je vo vláde a má ministerské kresla, a ukázala to gesto, ako oni tvrdia, typické pre ľudí hlásajúcich nadradenosť bielej rasy. OK. A Lepenová spustila sa kampaň, hneď sa zľakla, namiesto toho, aby vysvetlila, že nie ste normálni, ale zľakla sa a požiadala, aby boli odstranené fotografie z facebookového konta estonského aktivistu Rubena Kálepa, s ktorým si urobila selfie, lebo tam bolo to OK. Dáva sa to totiž do súvislosti, že to gesto OK nedávno ukázali pri skladaní prísahy v estonskom parlamente Martin a Mart Helmeovci. Oni kandidovali za tú stranu EKRE, teda konzervatívna ľudová strana, a stali sa aj členmi estonskej vlády. Ide o otca, ktorý je ministrom vnútra, a o syna, ktorý vedie rezort financií. Ale takéto gesto mal urobiť v súdnej sieni aj Brenton Tarrant, ktorý vystrieľal v Christchurch mešitu, a takisto ukazoval to gesto. A teraz sa spustila teda tá kampaň, pokiaľ ide o Estonsko, a otec a syn, Mart Helme a syn Martin, ktorí toto gesto ukazovali, tak spustila sa okolo toho kampaň, pretože sú zo strany, bez ktorej by nemohla vládnuť estonská centristická strana. A majú viacero ministerstiev, až 5 ministerských miest, ale ľudia ich volili, pretože získali takmer 18% hlasov, pretože vo svojom programe majú boj proti prisťahovalcom, proti partnerstvu rovnakého pohlavia a proti feminizmu. Dokonca majú aj v programe referendum o členstve v Európskej únii, ale tvrdia, že nechcú odísť z únie. S touto úniou je to takéto, pretože uvažujú realisticky. EU je skutočne v Estonsku populárna, podľa prieskumu z minulého týždňa. 89% ľudí by hlasovalo v Estonsku za zotrvanie v Európskej únii, a len 11 by chcelo odísť. No ale keď sú principiálni, tak referendum by spustili, ale vedia, že to by asi neprešlo. A ten pozdrav OK teda údajne má teda pôvod v americkom alt-right hnutí, čiže alternatívna pravica. Predstavovali sme si, že o to, o čo ide, a teda ho používajú. Dokonca sa tým zaoberala Anti-Defamation League, ADL, to je veľmi vplyvná organizácia Spojených štátov, ktorá sleduje tie symboly, extremistické skupiny, samozrejme len beložské, žiadne iné. A takisto spustila tú kampaň, že to je teda gesto. Spája sa to s tým, že predstavitelia alternatívnej pravice ho použili a pri rôznych stretnutiach a na podporu Trumpa. A aj dnes, keď sa budeme hovoriť o Milovi Yiannopoulosovi, ten ho tiež použil, a podporovatelia Trumpa. Ale čo je paradoxné? Z toho, že to gesto použili, je dokonca obviňovaná ešte z roku 2018 Zina Bešová. Zina Bešová bola advokátka a stupenkyňa kandidáta najvyššieho súdu Bretta Kavanaugha, konzervatívca. A bola teda obvinená, že toto gesto používala počas senátnych vypočutí. OK, veď keď s niečím súhlasím, alebo čo. Ale hovorím, dostalo sa to do tejto roviny. Len paradoxom je to, že Zina Bešová je právnička z Harvardu a pôvodom z našej obce, pretože jej predkovia, alebo teda v rodinnej línii, zahynuli počas holokauzy. Právnička, židovka z Harvardu, je už neonacistka, lebo použila toto gesto. Takže aj na stránkach Emojipedia, emoji, týchto symboloch rôznych,
je upozornenie, že všímajte si niektorých jednotlivcov, či sú členmi alt-right, alternatívnej pravice, alebo či sú to internetoví aktivisti, ktorí majú blízko k myšlienkam bielej nadradenosti a či používajú toto gesto OK ako symbol bielej moci. No, takže aj toto je problém, že nebodaj použijete ten symbol OK a teraz vás treba prelustrovať, či tým vyjadrujete nejakú spokojnosť, či ste prišli, neviem, zo Spojených štátov a zvykli ste si po dlhoročnom pobyte, že toto je vyjadrenie gesta, že áno, som spokojný, všetko je v najlepšom poriadku, alebo naopak, ste potenciálny neonacista a stúpenec bielej nadradenosti. Ak by ste bol stúpenec sionistickej nadradenosti, alebo Black Lives Matter, alebo čokoľvek iného, islamskej nadradenosti, to je v poriadku. Len nie pre Boha bielej. Takže pozor, OK, aj keď ste to nikdy doteraz neukazovali, náhodou vám to skrsne v mysli, že vyjadrím nejakú takú symboliku, tak pozor na to, lebo opäť budú mať Nicholsonová a Weissenbacher problém, kto je fašista, kto nie je fašista, kto je veľký, kto je menší. No ja som inak rád, že teda som sa dozvedel, že najväčší problém je gesto a ja debil som si myslel, že nedostatok neurologov, ale asi toto je dôležitejšie. To je celosvetový problém, takže musíš to brať aj tak a naše zdravotníctvo. Tu je najväčší problém extrémizmu za bieli ľudia a tolerancia a multikulty. Toto je ten základ, na ktorom je postavená naša civilizácia. Dobre, dáme prestávku. Môžeme. Dajme, lebo máme vďačnú tému a máme už 9 hodín, takže najvyšší čas. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vitajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Poďme sa teda, Ľubo, pozrieť na maila, ktorý mal mať prednášku v Bundestagu, ale nakoniec ju musel mať niekde inde. Áno, mal mať prednášku v Bundestagu, napokon ju museli presunúť. Cenzuroval ho aj YouTube. A kým sa dostaneme k prednáške, aby sme si... My sme už spomínali, ale podľa mňa väčšina verejnosti u nás a ani našich poslucháčov veľmi asi nevníma, kto je Majlo Janopoulos. Naši dobroprajníci, keď hodnotia informačnú vojnu a z času na čas napíšu aj na našu stránku, tak sme pre nich putlerovci, ruská propaganda, neonacisti a všetko možné. A neznášanlivci, homofobovia alebo LGBTI. No a predstavte si, že práve táto rozhlasová stanica má tú drzosť, že napriek tejto zlej povesti, ktorú šíria tí, ktorí ako nemajú ani minimálnu predstavu o slobode prejavu, tak my tu dávame priestor človeku, ktorý je buzik a má černocha za muža. On to totiž o sebe hovorí. A keby sa chcel niekto ohradiť, že čo to máme za slovník. Áno, Majlo Janopoulos, provokatér, britský novinár, žijúci v Spojených štátoch, sám seba označuje za nebezpečného buzíka a má Afroameričana za muža. No a napriek tomu, že by sme mali ignorovať alebo viesť kampaň proti tomuto človeku, vzhľadom na to, aké myšlienky šíri a kto stojí proti nemu, lebo tuto je vidieť, že tolerancia je len vlastným názorom od tých slušných demokratov, ľavicových študentov, povieme si, čo všetko už Majlo Janopoulos vyvolal, ale len tým, čo hovorí. Takže sloboda prejavu, ako si či v Spojených štátoch, alebo u nás, je nie že na ústupe, ale je likvidovaná. Takže napriek tejto zvláštnej kombinácii máme tu vlastne multikulty človeka, homosexuála, ktorý je označovaný za stupenca bielej nadradenosti a podľa liberálnych tyranov a cenzorov by mal byť kdesi v centre nezáujmu a my mu dávame priestor. Dávame, pretože to, čo hovoril o médiách, o cenzúre, má hlavu a petu a vystihuje práve týchto bojovníkov proti fašizmu a týchto liberálnych tyranov. Pretože len v hlavách progresívnych tragédov a šašov môže vzniknúť takáto kombinácia nejaká, pokiaľ ide o ten fašizmus a odporcov slobody a podobné veci. Pretože dávame priestor reálnemu pohľadu na svet okolo nás. My nie sme popierači reality, ktorí vnímajú len popieranie holokauzy a sami popierajú všetko, čo im nezapadá do ich bubliny. Takže Majlo Janopoulos, pôvodným menom Milo Hanrahan, je britský komentátor, spisovateľ, napísal aj knihu, pôsobil v agentúre Breitbart News,
sám seba označuje, že kultúrnym libertariánom a humorným spôsobom a vo svojich prejavov zosmiešňuje islam, ateizmus, feminizmus, tzv. Sociálnu spravodlivosť a politickú korektnosť. Narodil sa síce v Británii a je gréckeho a írskeho pôvodu. V Spojených štátoch žije, ako to zdôvodnil, pretože multikulturalizmus, ale ušiel do Spojených štátov, ale tvrdí, že tá islamizácia Európy ho vlastne vyhnala odtiaľto. A je ženatý s Afroameričanom od septembra 2017 a v Spojených štátoch žije ako, nie, nemá občianstvo, ale žije na víza. Je to veľmi vtipný a ostrý diskuter, politický komentátor, rečník, spisovateľ. Pôsobil teda, ako som spomínal, ako senior editor pre portál Breitbart News. A vplyvom svojej aktivity na sociálnych sieťach podstatne zviditeľnil Breitbart News ako vplyvný spravodajský kanál a počas prezidentskej kampane v 2016 podporoval Donalda Trumpa. Twitter ho v 2016 natrvalo zablokoval, pretože si robil humor z komediantky Leslie Jonesovej. To je Afroameričanka. A v dôsledku tejto aktivity ešte aj vydavateľstvo mu zrušilo knižnú dohodu. Mnohé univerzity mu zrušili viaceré rečnícke stretnutia. On mal mať dokonca Free Speech Week, čiže týždeň slobody prejavu. To mal viesť Milo Yiannopoulos, tomu všetko zrušili. A keď mal prednášať na Kalifornskej univerzite v Berkeley, tak prepukli také protesty proti jeho vystúpeniu, ako ho označujú britsko-grécky pravicový novinár a silný kritik islamu, že došlo k násilnostiam, keď študenti zakladali požiare, rozbijali okná a mlátili sa s políciou. Zvláštni študenti v súvislosti s prednáškou. Veď ho mohli ignorovať, to by bol trest. Neprišli by mu na prednášku a nikto by tam nebol. Respektíve mohli oponovať tomu, čo tam bude hovoriť. Nie, správny študent začne zapaľovať, násilnosti vyvolávať, lebo Milo Yiannopoulos nech jaký chce, ale neurobil nič, len reční. No ale sloboda odtiaľ potiaľ. Ak nemáš môj názor, zapáliť, rozbiť a najlepšie toho človeka zlikvidovať. Trumpa to v to svojho času vytočilo tak, že pohrozil odstrihnutie Kalifornskej univerzity, pohrozil od štátnych financií, nebudú dostávať štátne financie. Ako uviedol, pokiaľ Kalifornská univerzita v Berkeley neumožní slobodu prejavu a postupuje násilne proti nevinným ľuďom, ktorí majú iný názor, tak nebudú žiadne federálne fondy. A Yiannopoulos ešte viac provokuje, on napríklad Donalda Trumpa označuje, že to je ocko, taťka, ocko. Študoval v Manchestri, aj v Cambridge, ale nedokončil štúdia, založil potom online magazín, potom teda bol v Breitbarte. No a teraz reční, cestuje, má, snaží sa ovplyvňovať verejnosť s tým teda, že má absolútne nekorektné názory a mal turné. To turné malo byť teda aj na univerzite v Berkeley, kde sa zapaľovalo a vyvolali sa výtržnosti. A to jeho turné sa volalo Turné nebezpečného buzika. Otvorene o tom hovorí, nemal by byť problém, veď všetci LGBTI by si mali sadnúť a počúvať, čo jeden z nich, nebezpečný buzik, rozpráva na amerických, britských, vysokých školách, sa snaží hovoriť o aktuálnych spoločenských otázkach, ako je imigrácia, feminizmus, sociálna spravodlivosť. Teraz cez víkend mal prehovoriť poslancom AfD, čiže Alternatívy pre Nemecko a CDU, kresťanským demokratom, novinárom, blogerom alternatívnych médií, o slobode tlače a islamu. Už sme hovorili a o islame. O slobode tlače a o islame. Malo to byť v nemeckom parlamente, v Bundestagu prišli sťažnosti, no a prednáška bola v Bundestagu zrušená. Ale došlo k tej prednáške, ale čo je zaujímavé? Server YouTube po 10 minútach prerušil prenos z prejavu, lebo údajne išlo o nenávistný prejav a začal sankcie proti tým, ktorí prejav vysielali. Ten prejav je na stránke dangerous.com kompletne a na našej scéne, teda jazykovo blízkej, to zverejnili parlamentné listy české, CZ, tento prejav. A
Keď sa pozriete na ten prejav, ja si dovolím niektoré veci z neho citovať. Čo tam bolo nenávistné? No nie je trendový, nie je korektný, ale je free, ale nie je in. No in by mohol byť, veď ako sám o sebe hovorí, je buzik a má Afroameričana za manžela. Takže in by mohol byť. Free tomu zakázali, no ale naozaj trendy a korektné to nie je. A čo zaznelo v tom prejave Majla Janopulosa? Označili ma za rasistu, antisemitu, mizogína, vyznavača bielej rasy, homofóba, islamofóba, podporovateľa pedofília, transfóba. Jedine islamofób je pravda. On kritizuje islama, nehanbí sa za to a má na to argumenty. A pokračuje. Novinári mi tak nehovoria, pretože som extrémista. Nie som. Nikdy som nepovedal nič rasistické. Môj muž je černoch. Hovoria mi tak, pretože sa snažím presviečať voličov pre našu vec. Som nebezpečný ako Lord Voldemort. My vieme u nás, aké meno sa nesmie hovoriť. On sa prirovnal teda k Lordovi Voldemortovi a pokračuje. Som buzna, o ktorej sa nehovorí. Na niektorých internetových sieťach ani nemôžete povedať moje meno. Keď na Facebooku spomeniete moje meno trikrát, zrušia vám účet. Som zabanovaný, teda zablokovaný na Twitteri, Facebooku, PayPale, Instagrame a na ďalších sieťach. A v Austrálii tam už ani nemôžem. Nikdy tam už nemôžem vstúpiť. Najprv ma onálepkujú a potom mi uprú právo brániť sa tým, že ma zabanujú zo všetkých sociálnych sietí, čo nájdu. Očakávali by ste to asi od feministiek. Očakávali by ste to od ľavičiarských strán. Očakávali by ste to od sympatizantov terorizmu. Ale čo novinári? Namiesto toho, aby boli šokovaní a zaujímali sa o to, akej systematickej a neuveriteľnej cenzúre som bol vystavený, tak reportéri v celom západnom svete tlieskajú, pretože sa im nepáčia moje názory. Hanzelová, Kovačič by bola presne v takejto zostave a Kernová a Baková, oni by tlieskali, pretože Janopulos má úplne iné názory. Aké? Nevyhnali ma iba zo sociálnych sietí, ale aj z platobných a cestovných služieb. Chcú mi vziať možnosť sa uživiť a šíriť svoje posolstvo ďalej. Všimte si, islamskí fanatici a kazatelia môžu chodiť cestovať z krajiny do krajiny, šíriť svoju nenávisť, kázať v mešitách, ešte sú aj financovaní, ich rodiny dostávajú sociálnu podporu, ale elegantne demokraticky, ekonomicky zničíme niekoho, lebo má iný názor. Ako tvrdí aj Majlo, nie preto, že som urobil niečo zlé, alebo obzvlášť odvážne, ale len preto, že mám určitý vplyv a viem presviečať ľudí. Mám skúsenosť so slobodou slova a správaním sa internetových spoločností a médií. Som ukážka toho, čo sa vám stane, keď poviete pravdu mocným a popudíte ultraľavičiarov a liberálov faktami, logikou a rozumom. Čo sa stane, keď dostanete ľavicovú scénu do úzkých, keď rozbijete vládu, ktorú majú nad bezbrannými a dôverčivými. Pridali sa ku mne ďalší ako Roger Stone, Laura Lumerová alebo Alex Jones. A keď nebudeme aj slávni a bohatí, veríme, že pravda je dôležitá a stojí za to za ňu bojovať. Nacionalizmus a konzervativizmus nie sú kluby, kam by ste sa hlásili len preto, aby ste vyzerali zaujímaví, príťažliví a mimoriadne zodpovední. Sú to princípy, ku ktorým ste dospeli v svojej snahe o pravdu. Sú to závery, ku ktorým ste došli, keď ste skúmali, čo funguje a čo nie. A nadišiel čas určitých slovíček. On tam požíva rôzne nemecké slova, aby to teda bol bližšie k Nemcom. A napríklad rozmanitosť. Poviete si, či používam ja to slovo správne v nemčine. Vielfalt, rozmanitosť. Hovorí, bieli tomu tlieskajú, a moslimovia vraždia homosexuálov a vyháňajú židov a ponižujú ženy. Úžasná rozmanitosť. Všetko je to založené na klamstve a to klamstvo sú vynúcujú zastrašovaním a cenzúrou. Čo hovorí Majlo, to isté funguje aj u nás. Kto by mohol v dobrej viere povedať, že podporuje práva žien a pritom odvracať zrak od organizovaného znásilňovania mladých dievčat, ako sa to stalo v Rotterdame, v Telforde a ďalších britských mestách, kde sa inštitúcie báli toho, aby ich niekto neoznačil za islamofóbne. Keď toto odsúdite, označia vás za ultrapravičiara.
Odmenení sú tí, ktorí dokážu byť v titulkoch, ale nerobia problémy, myslí médiá. Takže tu už nie sú žiadne nebezpečné názory. Nevedieme debaty. Volíme úlisných podvodníkov, ktorí nie sú dobrí v ničom. A všetko, čo sa dotknú, zanechajú v oveľa horšom stave, ešte predraženejšie a ešte nefungujúcejšie. Asi hovoria aj o našich politických stranách, rovnako ľavých ako aj pravých. Úpadok tohto kontinentu je zarážajúci. Európa mávala cisárstva, kde vládli cisári. Potom sme mali kráľovstva, kde vládli králi. A teraz máme štáty. Naše štáty viedli štátnici, ľudia s inteligenciou a skúsenosťou. Thomas Jefferson hovoril 7 jazykmi. Angela Merkelová vie len 3, ale Allahu Akbar vie povedať v každom. Nemeckí politici, pretože oslovoval AfD a CDU, ale aj miestnych blogerov, nemeckí politici hlavného prúdu sú tak zúfalo hlúpi, že viedli ťaženie za články 11 a 13 smernice o autorských právach Európskej únie, ktorá, pokiaľ dôjde na jej vymáhanie, zničí kultúru na internete navždy. Tieto zákony zničia vyhľadávače, paródie, videá, obmedzia kreativitu a udusia koláže a remixy, pre ktoré je internet úžasným priestorom. Facebook, kde rozumná opodstatnené vyjadrenia starosti nad gigantickou úrovňou migrácie od uvažujúcich Nemcov, sú bez milosti mazané na Facebooku takéto vyjadrenia. Zatiaľ, čo Antifa zverejňuje návody na atentáty, chváli sa aktami terorizmu a posiela si manuály na výrobu bomb a novinári to kryjú. Prečo? Pretože sú to jedni a tí istí ľudia. Bohatí, mladí blbci, ktorí nenávidia každého s iným názorom. Keď o vás neklamú v Spiegel, Der Spiegel, nemecký týždenník, tak vyhadzujú do povetria vaše kancelárie a slavia na Twitteri v bezpečnom prostredí, pretože sa im nič nestane. Tým myslí útoky na AfD. Pochvália sa aj na Facebooku, na Twitteri a sú nepostihnutelní. Antifa je jednoducho ozbrojená zložka médií a chcú mať kontrolu nad tým, čo si myslíte a hovoríte. Zaútočia na vás, ak nebudete spolupracovať, aj na vaše rodiny. Stačí jedna stará panna v novinách, ktorá vás označí za nacistu a Antifa má povolenie vás umlátiť. Je to ďalšia známka toho, že nám vládnu priemerní, vedú nás skorumpovaní. A čo robiť? Nám hovoria tí arogantní a zlí. My sme mysleli, že slušní, no. Ale arogantní a zlí. Jedni striedajú druhých. Nikde sa to neprejavuje tak, ako v amerických médiách. Amerika, kde žijem, má najhlúpejšie médiá na svete. Sú to obrovskí, kolosálni hlupáci. Idioti. A ako takí majú monopol na to, čo je zverejnené o krajine, ktorú ničia. Ako sa k tomu dostali? Hovorím tomu ekonomia prestíže, kde vaša hodnota záleží na tom, ako viete používať správne slova, poznáme ten korektný slovník, a byť free, cool a in. Ako používať správne slova a vyjadrenia a cieliť to na tých správnych ľudí. S talentom to nemá nič spoločné. Je to hlavná hnacia sila slušnej spoločnosti v 21. storočí. Všimnite si, Brit, žijúci v Spojených štátoch, Janopoulos, pôsobí v amerických médiách, má skúsenosti s britskými a skúsenosti so sociálnymi sieťami. A je to rovnaké. Či je to v Berkeley na univerzite kalifornskej, či je to v Berlíne a v Hamburgu v súvislosti s AfD, alebo je to u nás na Slovensku, či už v Bratislave alebo inde, tu vidíme tú hnaciu silu slušnej spoločnosti v 21. storočí. A ten termín, ktorý použil Janopoulos, ekonomia prestíže. Keď chcete mať určitú spoločenskú prestíž, no tak budete tárať to, čo tárajú Šimečkovci, Kovačič, Hanzelová a celé tie spolky, Hríb, a budú umieľať tieto svoje mantry, lebo v tom je prestíž. Alebo dovolím si povedať, ako som ja mal skúsenosti s novinármi, hypotekárni novinári, veď ja mám hypotéku, ja mám leasing, ja chcem ísť v lete tam a tam. Ekonomika prestíže. Ak budete poslušní, to všetko budete mať. Je to otázka talentu? Je to otázka schopnosti? Nie, je to otázka poslušnosti. A to je tá slušná spoločnosť. A o tom hovorí aj Janopoulos. A pokračujem teda v jeho vyjadreniach. Ekonomia prestíže
môže aj za politickú korektnosť. Veď pochopiteľne to sa vzájomne doplňa. A ekonomia prestíže je aj dôvod, prečo som nemohol hovoriť v parlamente, ako som mal, pretože elity ma vnímajú ako chorobu, ktorá musí byť uzavretá, aby nenakazila zvyšok tela. Nálepka ultrapravičiara nie je popis. Nedávajú vám ju, pretože si myslia, že skutočne ste ultrapravičiarmi. Adresuje to na AFD, ale môžeme to aplikovať na ktorúkoľvek inú stranu. Máte ju, aby ste boli zdiskreditovaní v očiach obyčajných ľudí. Preto ten termín nácek, fašista, to sa používa. My to používame ako ping-pong v súvislosti s liberálnymi fašistami, pretože sú. Ale môžeme používať aj liberálni tyrani, diktátori, manipulátori. Normálni ľudia nežijú v ekonomii prestíže. Nemusia sa starať o to, aby ich pozvali na tie správne večierky. Niektorí mi to budú zazlievať. Viem, že niektorí naši poslucháči milujú Banáša. Ja kritizujem, to si myslím, že je pestovaná opozícia, Chmelár, Banáš a tieto spolky. Len podotknem, že na tie správne večierky minule som mal možnosť vidieť Smotankový večierok a pán Banáš v slovanskej košeli medzi tými zlodejmi, manipulátormi, klamármi a podobne sa pohybuje. Potrebujete chodiť na správne večierky medzi takúto, a teraz použijem, to bude sympatické tým, ktorí majú radi ruštinu, ruský termín svoloč, vlastne spoločenská spodina, ktorá je pasovaná na akúsi elitu. Medzi takýchto ľudí, o čom sa s nimi budete rozprávať? O čom s nimi budete komunikovať? A keď oni vedia, že vy ste radikálna opozícia alebo ich kritik, prečo sa s vami bavia alebo prečo vám dávajú priestor? To mi len napadlo v súvislosti s tým, keď som teda čítal Janopulosa, že nemusíte sa starať o to, aby ste boli pozvaní na tie správne večierky. Tam sa dohadujú kšefty, rôzne ekonomické záležitosti a to, čo tomu človeku naplňa tú kasu, tú ekonomiku prestíže. Ale Janopulos pokračuje, keď hovorí o normálnych ľuďoch. Chcú poznať pravdu. Nech príde odkiaľkoľvek. Práve preto dáme aj citát Chmelára, dáme aj citát Blahu, dáme aj citát Banáša. Pokiaľ popisujú realitu, ktorá je. Nemusíme s nimi súhlasiť vo všetkom, nemusíme ich obdivovať, nemusíme ich nasledovať v ich politických krokoch, ale pokiaľ situáciu popíšu, aká je, ako napríklad Milo Janopoulos, pokiaľ ide o americké médiá, pokiaľ ide o americké vysoké školy, metódy, ktoré sa používajú na umlčiavanie ľudí, tak je to tak, hoci je to buzík a má za muža Afroameričana, čo on otvorene hovorí. Ale pritom má konzervatívne a nacionalistické názory. Normálni ľudia nechcú, aby sa im politickou korektnosťou klamalo, tvrdí Milo Janopoulos. Už to prekukli. Komik George Carlin to vyjadril najlepšie, keď povedal, že fašizmus je schovaný za dobré mravy. U nás by sme to mohli aplikovať slušní ľudia, Pavhofová, ktorá si stavia na svojom pozemku, čo potrebuje, lebo skorumpovaná starostka, pretože je zo správnej strany, jej nebude vyrábať problémy. Ožratý Stanke, ktorý si to môže dovoliť, lebo je to slušný človek. A nehovoriac o iných slušných ľuďoch, aké pozadie, od najslušnejšieho Demeša až po slušnú Farsku a celú tú kauzu tancovanie na hroboch v rámci Janka Kuciaka a pohody a tak ďalej. To sú tie dobré, slušné mravy, tolerantné, ktorí bojujú proti fašizmu. Takže ešte raz, a západný zdroj, možno si to na pohode premietnú, Georgia Carlina, fašizmus je schovaný za dobré mravy. A pokračujeme Milovi. Politická korektnosť je nástrojom kontroly. Pretože keď môžete ľuďom prikázať, ako hovoriť, tak to je len krôčik od toho prikázať im, ako majú myslieť. Politická korektnosť vytvára fikcie ako islam nemá nič spoločné s islamským terorizmom, Antifa je organizácia bojujúca proti fašizmu, alebo feminizmus je o rovnosti. No a korektnosť táto politická plodí jednotné myšlienky. Milo tvrdí, že je tu na to, aby búral tieto ikony. Aby varoval pred bezmyšlienkovitou zhodou názorov. Je to semenisko autoritárstva a tyranie. Tak vznikol úradnícky európsky superštát, ktorý sa snažia Briti opustiť. A tak vzniká jednomyselnosť, ako predvádzajú médiá, ktoré hovoria jedno a to isté. Milo nemusí pozerať naše televízie a naše médiá aj
bez toho, aby ich videl, je tento model. Tu hovoria jedno a to isté. Súkromná stanica, verejnoprávna, JNT, Kmotriková, hovoria všetci jedno a to isté. Jednomyselnosť, ako má byť. A Majlo vysvetľuje, len rozdielnosť názorov nás chráni pred diktatúrou. Musíme o veciach hovoriť. Musíme hovoriť o sterilizácii, o cigánoch, o tom, že sú etnika, ktoré kašľú na budúcnosť, premnožujú sa a neberú ohľad na nikoho a na nič. To nie je ohváranie, to nie je znevažovanie. Keď hovoríme, že hyeny sa živia s dochlinami, neurážame hyeny. Takisto, keď to hovoríme o supoch, to je fakt. Sme súčasťou sveta, planety, určitej prírody. Tak tieto paralely, či sa nám to páči alebo nie, hovorme o veciach. Napríklad o prisťahovalcoch zo Sýrie a aký efekt majú migranti z Blízkeho východu, najmä na ženy, homosexuálov a židov, obľúbená téma. Rozumná debata je, ak civilizovaná spoločnosť funguje. Keď nefunguje, tam ľudia riešia vec násilím. Vysokoškoláci na Kalifornskej univerzite. Zapaľovať, rozbíjať, byť sa s policajtmi, lebo Janopoulos nemôže povedať tieto veci. No tak, keď si to povie, dám mu otázky, diskutujem s ním a zútriem všetko, čo povedal, že to tak nie je. A je to? Nie. Treba zamedziť tomu násilím, ale brať štátne príspevky na podporu takéhoto vzdelávania. Zajtra si povieme perličku z Karlovej univerzity, za aké práce sa dostávajú magisterské tituly. Ale pokračujeme v Janopoulosovi. Politická korektnosť nutí ľudí hovoriť veci, ktoré nie sú pravdivé. Napríklad, že všetky azylové centra zapaľuje ultrapravica. Oni si tam to robia sami, aj to násilie, ktoré sa tam pachá. Ale áno, sú aj radikálne sily, ktoré spôsobia požiar. Ale o tom, čo si robia oni sami, o tom sa už nehovorí. Vaše médiá, myslí Nemcom, zvádzajú všetko na ultrapravicu a všetko zle spájajú s nacistami, až na chovanie moslimov, ktorí bojovali po boku Hitlera za vyhladenie Židov a porážku angloamerickej aliancie. Netýka sa to len sýrskych migrantov. Opýtajte sa detí, čo hovoria turecké deti, niekedy aj tretej generácie o Židoch. Sú ešte extrémnejší než generácie pred nimi, ako moslimovia z Pakistanu a Bangladeša v Anglicku. Keď sa chcete vydesiť, opýtajte sa ich na evolúciu. Ide to od 10 k 5 a miesto toho, aby s tým naši, vaši predstavitelia niečo robili, tak ich importujú stále viac a odmietajú, že by ten problém existoval. Kedy ste naposledy čítali v novinách alebo videli niečo takéto v televízii? Novinári, akademici, zabávači už nemajú princípy, len put sebazáchovy a kariéry. Opustili sme vládu schopných pre zvýhodňovanie a politiku identit. Teraz nám vládnu neschopní, živia sa z našich daní a konsolidujú moc pre svojráznú aristokraciu alebo sami sebou vytvorení za elitu strachom, zahambovaním a cenzúrou. To všetko funguje, presne. Dá sa nálepka, už ste dehonestovaní, ste onálepkovaní, vykázaní z tzv. Slušnej spoločnosti. Nie je priestor, aby ste sa vyjadrovali, samé benovania. A do toho ešte ten strach, môžem niečo také povedať, lebo ešte ma za niečo označia. A v závere hovorí riešenie. Pritom stačí povedať len tak dosť. Nič sa nestane, keď budete počúvať a potom poviete, nie, to už stačilo. Čo je potrebné, on hovorí, aby sa nemecká chrbtica narovnala. Môžeme aj o slovenskej hovorím. Viem, výzvy k rebelii nepomôžu. Možno tu niekto má odpoveď. Ja len viem, že je to ľahké, keď k tomu zoberiete odvahu. Viem, že fráza už dosť. Už to ich vyprovokuje. Nie sú zvyknutí na to, že im ľudia vzdorujú a nevedia, ako na to reagovať. Chvíľu zúria a nájdu si potom nejakú obeť exemplárnu. Tak už dosť. Skúste to a povedzte to s úsmevom a radosťou v srdci. Diktátori nepoznajú nič horšie ako smiech, ktorý nemôžu ovládnuť. Toto je posolstvo Janopoulosa. Môžete si myslieť o ňom čokoľvek, či je to jeho osobný život, či sú to jeho vyjadrenia, ale prečo nehovoriť otvorene o týchto veciach, prečo nepolemizovať, prečo nediskutovať, ale namiesto toho budeme zapaľovať, bubnovať, prehlušovať niečo, dávať nálepky náckom, fašistom, čo na Janopoulosa teda ako si to trošku, to si riadne protirečí, ale tu je vidieť, že môžete byť aj z určitých kruhov, ktoré by mali byť automaticky tolerované, ale ako náhle ste kritickí k súčasnosti a nie ste ten cool a trendy,
tak ste rovnako nepriateľní, prenasledovaní, cenzurovaní. A od Facebooku cez Instagram po určité štáty, univerzity, cestovné kancelárie a rôzne iné možnosti, čo by malo normálne fungovať pre slobodných ľudí, pre určitých ľudí nefungujú. Nie je to ani terorista, ani nekáže žiadnu genocídu, iba rozpráva, ale rozpráva to, čo by sme ostatní nemali počúvať. A prečo by sme to nemali počúvať a prečo by sme o tom nemali diskutovať? Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, počujeme sa. Počujeme sa. Ja len chcem upozorniť poslucháčov. Telefónne číslo do štúdia je 0908 936 277 a takisto tí, ktorým ide stále pomaly sťahovanie, mnohí sa ozvali a ďakujem vám. A snažíme sa to nejakým spôsobom teraz riešiť, ale vyzerá to, že väčšina z vás sú zákazníci Telekomu. Jedna sa o tých, čo veľmi pomaly vám sťahuje od nás z archívu. V ostatným drvivej väčšine to ide úplne v pohode. Takže neviem, keby bola chyba na našej strane, tak to nejde nikomu. No ale ak máte tie problémy, tak prosím vás, pošlite mi vlastnú svoju IP adresu a na adresu norbert@infovojna.sk. Tak dáme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pani Jana Lokelevare. Prosím, ja by som chcel, ja viem, že tá otázka by patrila na doktora Harabina, ale doktor Harabin podal ústavnú sťažnosť na ústavný súd. Ústavný súd nie je uznášania schopný, vieme prečo, na schvál kvôli politikom. A že tam není dostatočný počet sudcov. Ak tam bude dostatočný počet sudcov, tak zase tam budú slniečkársky sudcovia a to, že proste Čaputová nebude stíhaná, sa udeje tak, že ona už stihne to, že nastúpi do úradu a bude mať imunitu. Tak vlastne toto je taký marazmus a tak začarovaný kruh, z ktorého nie je možné von. Tak neviem, mal by tam byť doktor Harabin, ale nie je tak. Dobre, skrávne. Ďakujeme. Je z toho samozrejme cestovo, ale ľudia musia inak voliť. No a keďže volia takto, tak to bude takto. Všetko bude tak, ako ľudia chcú, predsa nie. Poďme sa pozrieť na e-maily. A Elena píše, že dobrý večer, vaše poďakovanie išlo voličom Olano a spol medzi tým aj SME, ale boli to práve Kolárovci, sme rodina, ktorí ten návrh dali a do nohy hlasovali za. Nemal to byť Smer. Neviem, ako určite som rozprával o Smerákoch, ak náhodou som povedal SME, tak sa ospravedlňujem, lebo samozrejme, že oba tie návrhy, ktoré som to hlasovanie som čítal, tak to podali práve od Kolárovcov ľudia. Dobre, dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, ja by som chcel k tomu povedať, čo sa týka tohto... A vy ste ten pán z toho reťazov však. Áno, áno, Roman Kožice. Dobre. Ja som len chcel ohľadne toho povedať, že aj na Slovensku existujú ešte ľudia, ktorí sa... Odajte si tiše, prosím vás, ten počítač, lebo sa počujem. Áno, áno. Ešte na Slovensku sú regióny, kde je vysoká populácia biela. Kde sa rodí veľa bielých detí, to je Orava, Kysuce. Konkrétne v Orave, tam priemerná rodina, všetci tam pracujú poctivo, má 4 až 6 detí, takže sú tam veľké rodiny a je to taká určitá anomália v rámci Slovenska, pretože títo ľudia vzájomne veľmi dobre spolupracujú, čiže to je veľké rodiny. To sme mohli dať paralelu s islamistami, ale v tom zmysle, že islamisti nepracujú. Že títo dokážu postaviť domy a žiť bez hypoték. Čiže bez tých bank, ktoré ovládajú naši nosáci. Takže toto je taká interesantná záležitosť. A čo sa týka tej reakcie ruského vyslanistov a Kotlebovcov, ja neviem, čím to je ovplyvnené. Trošku ma to ako dosť zarazilo. Ale
počul som už aj také informácie, že aj Putin je pod vplyvom jednej vrstvy, lebo existujú dve proti sebe bojujúce skupiny, to sú sionisti a chasidi, to znamená tie etnické židia versus etnicko-neetnické židia, ktorí najmä sídlia tí sionisti v Amerike. No, či to nie je aj tým dané, že vlastne možno tá politika ruská sa trošku tým smerom odvíja, že ale Kotlevovci nikdy nemali antisemickú proste tematiku a neviem, kde to hovorí o čísle 88 alebo 14. Ale jednoducho, mne sa to zdá také všetko, že 20 miliónov obyvateľov Zemegule, ktorí sú rozpílení po celom svete, riadí celý svet. A najmä USA. Ja by som povedal, že Amerika, USA je najväčšou kolóniou Izraelu. To je všetko, chlapci, pozdravím vás. Ďakujeme veľmi pekne. Inak ja som týmto ľuďom slúbil včera, že zajtra lebo im dlžím reláciu, ale bohužiaľ hosť má nejaké problémy v rodine, tak sme museli reláciu presunúť na inokedy, ale bude, nebojte sa, do leta určite, určite bude. Píše nám Zuzana, že mám nejaké otázky. Čo kultúrneho je na behaní po meste s holým zadkom pred deťmi? Ja neviem. Kto sú členovia odbornej komisie, ktorá schvaľuje tieto granty a v čom spočíva ich odbornosť? Ja keď sa idem prejsť po meste, je to zadara. Prečo LGBT potrebujú na prechádzku mestom 19 000 eur? Dobré otázky, ale na zlé miesto teda mierené. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Haló? O, zmizol nám. A už niekto volá. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer. Ja chcem reagovať na to, že pán Kotleba bol zlehodnotený z Ruska. V nedeľu ste počúvali, čo pán Kotleba sa vyjadroval Putinovi k sovietským vojakom a že si pán Danko podával ruku. Čo čakal? A zlehodnotí Slovenské národné povstanie, čo je teda hanba. Dobre, ďakujeme za názor. Ale mi sa zdá, že toto bolo zo 6. Neviem, čo Kotleba v nedeľu rozprával, ale a sa mi zdá, že táto správa bola zo 6. Mája. Píše nám Miro, že som už druhý rok v Čechách pracovne, viackrát som bol u lekára, nikdy som nemal takýto problém s tými časonkami. Funguje toto tak, ako u nás, keď ideš do predajne mobilného operátora, na stene je automat, kde stlačíš tlačítko a vylezie ti listok s číslom, pozrieš sa na čísel, koľko je čísla pre tebou. Upýta sa v čakárni, či tie čísla pre tebou sedia na stolečka, ak áno, vieš si to zrátať, či máš čas na jedno alebo dve cigarety. Nikdy sa mi nestalo, že by som čakal viac ako hodinu. Dáme telefón a dobrý večer, nech sa páči. Zdravím, Lobranil. A viete o tom, že inakosť sa sťažuje? Neviem, nepočula som v začiatku. Na ministerstvo kultúry, že nedostalo peniaze. Áno, áno, no, veľmi. LGBTI. Vieš o tom, hej? Hej, Braňo, počúvaj, chcem ťa poprosiť o jednu vec. Pošli mi e-mail, na môj e-mail, alebo nejaký poslucháč sa chce s tebou spojiť, tak ak by si mi vedel, lebo nemám to e-mailovú adresu. Dobre. OK, ďakujeme. Inakosť. Niečo. Dobre. Píše nám Norika. Dobrý večer. Chcem sa podeliť s mojou skúsenosťou. Pre 16 rokmi som sa bola nútená zastaviť v mojom tempe na onkológii. Údajne som prišla veľmi neskoro. Na jedno vyšetrenie som čakala 8 mesiacov, tak ma privítali na onkológii. Snažila som sa z toho vyhrabať, čo sa mi našťastie podarilo. Teraz mám nejaké problémy, tak na jedno vyšetrenie čakám už 2 mesiace. Objednaná som na jún a dnes čerešnička na torte. Znovu objednanie. Mala som trochu aj šťastie. Dve sa mi podarilo, nakoľko som mala požiadavku z onkológie, ale na tretie magnetickú rezonanciu ma objednali na september, ale neurológa som nezohnala, žiaľ. Tak budem čakať a verím, že vás budem môcť počúvať a podporovať ešte aj v októbri. Verím, že aj teraz sa vyhrabem z toho, lebo ešte sa mi
nežiada odísť z tohto marazmu, v akom sa nachádza moje milované Slovensko. Prajem krásny večer. No my prajeme samozrejme skoré uzdravenie a možno lepšiu ministerku zdravotníctva a lepší systém a možno aj lepšiu stranu, ktorá by vládla. Dobrý večer, nech sa páči. Haló? Kde je? Haló? Haló? Kdokoľvek volá z Veľkej Británie? Haló? Haló? No, vyzerá, že... Kokni sa, či tam nemáš mute ťuknuté. Dobre, zavolajte ešte raz. A Milan píše, že dobrý večer, a to aká štatistika ukazuje, že voliči SNS sú naklonení k Rusku? Ja som nepovedal žiadnu štatistiku, ja som povedal tí, ktorí sú, a že sú, sú takí, Milan, sú. Aj, nie, že nie, ja neviem, že všetci. Dobrý večer, nech sa Haló, páči. Počujeme sa? Áno, hovorte. Haló. Haló? No hovorte. No, tak budeme ticho chvíľku a uvidíme, že čo sa stane. Tak. Anna nám píše, že dobrý večer, páni, ja by som len chcela k tým Kotlovovcom. Danko bol teraz v Rusku, tak určite neklamal o Kotlovovcoch. Ja nie som presvedčená o tom, že sú fašisti. To je len slepá závisť štandardných, lebo sa boja okorita, ale sa nesem stále viac percent. Dobre. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Martin z Bradfordu. Počujeme? Áno. Teraz už? Jasne. Martin z Islamabadu, no? Hovorte. No, z Islamabadu. Oni to tu domáci volajú, že Bradistan. Už posledných 8 rokov, čo som tu, lebo sú tu všetci v podstate skáštili z Pakistanu. Ale chcel som iba dve veci hovoriť. Vy ste spomínali Šri Lanku pred pár dňami a neviem, či ste spomenuli jednu vec, o čo tam v tej krajine ide. Ak by som mohol povedať, ja pracujem s jedným zo Šri Lanky, žiaľ, jemu aj teta tam, ktorý umrela pri tom výbuchu aj s oma deťmi. No a ten mi rozprával včera, že to, čo sa tam vlastne deje, alebo čo je cieľom toho, tej vlády tam v tejto chvíli teraz, je si predĺžiť ten svoj mandát, ktorý by mal za pol roka skončiť, nemali by tam mať voľby, ale oni by veľmi chceli nejak pokračovať ďalej v tom, čo majú rozbehnuté. Takže neviem, či aj to, čo sa tam teraz deje, či to není viac aj preto, že by ten dovolen, to tá vláda tam chcela zostať. A druhá vec, a to by už to by snáď viac pán Hudo vedel o tom povedať, a to sú, čo sa nespomína veľmi často, 4 druhy džihadu, ktorý moslimovia v podstate na nás majú nachystaný už od nepamäti. A ak by som mohol, tak len skrátke, sú to 4 druhy. Jeden je meč, pero, ústa a peniaze. No a my sa všetci bojíme toho džihadu meča, kedy ľudia umierajú. No a to je najmenej nebezpečný podľa mňa, lebo ten džihad toho pera, úst, tí hate preach, tí nenávistní kazatelia a tie peniaze sú podľa mňa väčšie 3 hrozby, než ten džihad toho meča. Tak len tieto dve veci, že tá Šri Lanka a ten džihad moslimov, ktorí majú na nás naplánovaný v podstate. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. V súvislosti so Sri Lankou je to zaujímavý postreh, teda obyvateľa zo Sri Lanky, keď hovorí o tom, že tá moc si chce predĺžiť svoju vládu a hľadá aj takúto zamienku. Celkom to zapadá do tej predstavy, keď aj o tom vedeli, prečo tomu nezabránili, prečo tú situáciu chceli využiť. Tu by mohla byť tá predstava, že to im nahráva, aby predĺžovali to svoje pánstvo, neviem, vyhlásením výnimočného stavu. Zatiaľ len zákaz vychádzania, obmedzovanie určitých sociálnych sietí. To môže byť jeden z faktorov, ale nič to nemení na tej agresivite, ktorú islamisti uplatňujú podľa toho, v akom množstve sú v danom krajine, čo im systém umožní, čo im dovolí. A tu sa dostávame k tej druhej otázke, lebo tie isté prvky, či tá vláda chce vládnuť ďalej a či využije ten islamský teror, môžete využiť len to, čo vám ponúka možnosť. Ako hinduistický teror tam nevyužijú ani buddhistický, ani kresťanský. Takže islam má
veľmi blízko k tejto taktike, uplatňuje ju a má tých ľudí, ktorí sú ochotní niečo takéto stvárať a navyše kázať v mešitách. A tu sa dostávame k tomu, čo naznačil náš poslucháč z Islamabadu, teda z Bradfordu. Áno, to nie je len ten teror. Veď ten teror je z času na čas, je síce pravidelný. Ako vidíte, to je jedno. Či to bolo v Bosne, či to bolo v Kosove, či je to v Bianmarsku, či je to na Sri Lanke, vo Francúzsku a tak ďalej. Všade môžeme vymenovať, kde je neustále tento problém. Takže či vláda niečo kalkuluje, ako sa jej kalkuluje, keď vie, že je tu takéto neznášanlivé náboženstvo, respektíve snaha o dominanciu a ten konflikt sa dá využívať. Vieme už o golemoch a ako sa využívajú tieto konflikty. Ale k tomu, čo tu zaznelo, veď tá reč, ako ten jazyk a peniaze a populačná explózia, veď to uplatňovali všade, aj v Bosne, aj v Albánsku, a teda pardon, v Kosove, a takisto na západe, veď Saudi, Katar, Spojené arabské emiráty, hlavne Saudi, financujú tie mešity, financujú tých kazateľov, vysielajú ich tam, školia ich. No to sú práve tie peniaze plus ekonomická. To sú štátmi podporované teroristické akcie, áno. Veď práve. A to je tá ekonomická moc, potom je tá ideológia, tie požiadavky, a my chceme Ramadán, a my nechceme v školách kríže, a my chceme, aby všetci mali šatky na hlavách, a teraz tí, ktorí sú tam v menšine, veď to je problém nemeckých škôl aktuálny, že tí Nemci sú tam utlačení, ktorí sú v menšine, tam sa na nich vršia tí Turci, Albánci a Pakistánci a tí ďalší prisťahovalci, ktorí sa ani nemecky nechcú učiť, vnucujú svoje náboženstvo, veď to je ten ďalší teror. No a plus populačná explózia, ako naša Orava to nezachráni, zrejme ani Kysuce, ale v súvislosti so západnými národmi a ich prístupom, ale aj s odpovednosťou, nemyslím k planete, ale k budúcnosti, sociálne a rodinne, ako zabezpečiť kvalitu života. Nemalo by to byť žiadne dieťa, jedno dieťa, ale na prežitie každej civilizácie sú potrebné aspoň 3 deti. A s týmto problém teda islám nemá. Takže aj toto je jedna veľká zbraň. A to je práve tá ideológia, tá spolupatričnosť, ich tá identita, tá netolerancia, ktorú si oni pestujú, a plus pribúdajú a pribúdajú. Oni ekologický problém nemajú. Videli ste na tých ekologických demonstráciách, že by tam boli prítomní Kurdi, Turci, Pakistánci, Somálčania a podobne? Ale tí, ktorí sú tam, tí dozelená orientovaná mládež, čo je veľmi dobre, že majú vzťah k planete. Ako som aj spomínal toho nemeckého učiteľa, planetu zachraňujeme, ale kvetiny v bezprostrednom okolí a životné prostredie, to nás vôbec nezaujíma. Ale týmito myšlienkami sa posúvajú k tej tolerancii, ktorá je seba zničujúca. Nechceme ubližovať slabším druhom, nechceme zvieratka, nechceme trápiť kravičky, a teraz do toho sa vťahujú politické tendencie. Vedetom sú strany zelených, tie menšiny. A tie menšiny, keď nadobúdajú ten svoj väčší rozmer a pribúdajú im percenta obyvateľstva, stupňujú požiadavky. Tu sú 4%, tu 5%, na Sri Lanke 10%. A touto populáciou sa stupňujú tieto požiadavky. Vnímajú len svoje náboženstvo, svoju pozíciu, svoju dominanciu a svoju identitu. To všetko, čo my sme už zahodili. A ideme zachraňovať planetu. A zachraňujeme je tak, že sa necháme zničiť alebo splynúť. A niekomu je to jedno, ale nie všetkým. Ako hovorí Majlo Janopoulos, treba povedať, tak už dosť. Dáme telefonát, dobrý večer. Haló. No. Haló. Vyzerá, že ho nemáme. No dobre. Píše nám Jozef, že pozdravím do štúdia. Gesto OK veľmi často používa Donald Trump a ešte jeden kuchár na vegete. No hej. Jedný poslucháč píše, že sa to normálne bežne používa medzi potápačmi ako znaková reč však. A takisto ďalší poslucháč píše, že potápači si odteraz budú ukazovať holé zadky namiesto medzinárodného gesta, že všetko to použila ináč Lepenová, že ona vie, že to gesto sa používa pri potápaní. Tu len chcem poukázať na tú absurditu, čím všetkým sa už zaoberajú, za čím všetkým je fašizmus. A neviem, keď Trump použije akékoľvek gesto alebo jeho stúpenci, ja neviem, že sa poškrabu za uchom, tak to bude, že tam naznačuje, že má hákový kríž, alebo ako tieto blúdy, keď za socializmu sa hovorilo už na sklonku, teda socializmu, keď to vrelo, veď preto sa im podarilo ľudí dostať aj do ulic, a sa hovorilo, že žijeme v absurdistane, že toto, čo sa tu deje, to sú tak absurdné veci,
A už táto liberálna demokracia, táto západná civilizácia, tá politická korektnosť, to už je aký absurdistan. To skutočne prekonáva bolševikov, prekonáva všetko. Telefonát dáme, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Peter, poslúcham, zdravím vás do Spolok. Počúvam vás celý večer, to je ďaká Bohu, že to ide, ale nebolo počuť vôbec, pre chvíľu som volal, len som v telefóne nepočul nič. Tak k tomu Kotlebovi, teda, že ako sa ruská strana vyjadrila, tak ja to preverím, napíšem dnes večer na Rasi 1 Vladimirovi Solovievom, ktorý robí také politické komentáre, má tam aj mail. Tak sa ho na to niečo opýtam, či niečo takéto vyšlo z Ruskej federácie v súvislosti s našou stranou, nakoľko celkom dobre aj slovom, aj písom ovládam ruštinu, takže mu to môžem objasniť. No a to by bolo z tejto strany všetko, ešte krátko zareagujem na tú krasavicu Čepalvojovú. No tak viete, keď už košela není bližšie ako kabát a kabát není bližší ku košeli, tak už sa vyjadruje takým spôsobom tá osoba, že sa drží tam zubami nechtami, len stále toho lajčaka ako si počúva, stále len brkce a brekce. Ale ja som aj kedysi dávno tam z vašej relácie povedal, že ten hadron je blízko do toho CERNu, kde by ju tam vštiepili a možno, že by aj z nej niečo vyštiepili, nejaké boské jadro. Možno, že by to bolo aj to dobre, keby tam do toho CERNu išla, lebo som je, že aj letenku zaplatím. No. Takže to by bolo asi tak v tejto veci a ešte sa chcem opýtať pána Hudia. Pán Hudia, čo by ste povedali na tie Trumpové vyhlásenia v súvislosti s Ruskou federáciou ohľadom toho obchodovania s ropou, že Rusi im predávajú tú ropu ako si, tiež je to akýsi paradox a potom tú ropu chcú sklapalniť, no teda ten plyn, alebo čo to teda majú dovážať, dobre som to nezachytil, ale asi ten plyn. Ten majú predávať tu o nejakých $100 viac do Európy. Takže aký máte vy na to názor? Ja na to názor mám, ale celý som počul váš názor. Takže ďakujeme. Lebo? To, čo hovorí všetko Trump, zase každé to vyhlásenie, treba si zvyknúť na to, že Trump je veľký taktik a to, čo povie, nemusí platiť a naopak to, čo kritizuje, zase na druhý deň môže zmeniť. Neviem, či je to tým, že jeho poradcovia sú rôzneho zamerania a koho každého počúva, alebo je to zámer, aby bol nečitateľný a neprekuknutelný. Takže aj pokiaľ ide o tieto ekonomické vzťahy, je jednoznačné, že Trump to, čo mal aj vo svojom hesle, urobíme Ameriku znovu veľkou, presadzuje nekompromisne americké záujmy, ale myslím si, že uvažuje dosť reálne, aby, či už je to aj teraz ten konflikt s Čínou a obchodná vojna, ale niekedy je to viac o silných rečiach ako o naozajstných skutkoch. No, Marek od Pardubic napísal, že ať idú do prdele, OK, Pazoura ma ukazuje i Obama, Bush a oba Clinton. A poslal mi fotky a naozaj, tu je Obama, Obama vidím na fotkách Busha, mladého, teda toho nesvojprávneho W, aj starého Busha, Clinton a Killery tiež. Takže ako... Áno, videl som aj tie fotky, no, tak potom a všetci čo? Tam ukazujú to OK, takže kde teraz nabrali to, že si to nejak alternatívna pravica privlastnila a teraz kto to ukazuje, tak automaticky sa hlási k nejakej bielej nadvlade. To všetko sú len odvádzanie pozornosti od skutočných problémov. To, čo to je vlastne na celosvetovej úrovni alebo na úrovni Spojených štátov. A je to len to, čo sme na začiatku relácie hovorili. Tu sú iné problémy, my tu riešime problém zdravotníctva a kvalitu zdravotníckej starostlivosti každému občanovi, nielen elitárom vyvoleným, ktorí si môžu dovoliť nejaké zahraničné súkromné kliniky. Ale nie, najväčší problém je dotácie pre LGBTI, kto je extrémista a či sa nedostanú do Európskeho parlamentu fašisti. No, pre Patrika, ktorý chcel kontakt na Braňa, Braňa mi ešte neposlal, keď mi pošle, tak samozrejme okamžite to prepošlem. Takže toľko. Martin nám píše, že dobrý večer. Podľa mňa ten demarš na Kotlebovcov vybavil Danko, veď pred kamerami plačeš za jeho voličmi.
A Danko. Danko je veľký mák. Keď je potrebné, nabehne k múru nárekov. Keď je potrebné, nabehne zase ku kremelskému múru. A táto postavička... Či on ti nie je nejaký oný slobodomúrár, že stále pri tých stenách sa ťahá? Pri tých múroch, tie múry ho fascinujú, tie steny. Tak mal sa venovať architektúre alebo niečomu. A zároveň nás presvieča, ako mu leží na srdci osud Slovenska a slovenského národa. Ale áno, dneska sme to videli ako hlasoval. Dneska sme videli, ako hlasoval, keď sa budeme baviť o deťoch, o rodičoch, deti, ktorých im pozabíjali v nemocniciach. Videl som to. Danko je proslovenský. Úplne maximálne. To sú také, ty sa zaoberáš malichernosťami. On robí svetovú politiku. A ty takéto drobnosti tuto bezvýznamné. To vyrieši niekto, nejaký ministerský úradníček. Predpokladajme. Dobre, Lubo, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, keďže zajtra nebude avizovaný hosť. Znovu sa počujeme, takisto budeme mať zaujímavú tému. Takže teším sa na zajtra, želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme posledný krát tento týždeň. Do počutia. Ďakujeme, mňa mrzí, ja som taký pekný obrázok už nachystal na zajtrajšiu reláciu, ale nevadí, bude na budúce. Všetkým, ktorí podporujete tento projekt, samozrejme ďakujem a takisto vám ďakujem za pozornosť. Upozorňujem ráno ešte, prosím vás, lebo ste sa pýtali mnohí, že neviete, ako to funguje pri tých eurovoľbách, ako voliť, čo robiť, ako kružkovať. Ráno o 9:00 má Adrian tam dvoch právnikov, ktorí nebudú nič inšie, len toto vysvetľovať. Tak si to, prosím vás, pustite. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.